Vítajte na bratislavskom šachovom lete turnaj B. Teda pozor, toto nie je žiadne Bčko. Stretlo sa tu 8 mladých talentovaných šachistov, ktorí si to rozdali medzi sebou. Už si počas tohto turnaja daroval niekomu zadarmo figurku? Ešte nie, ale dúfam, že to vôbec nespravím. No, hej, raz v tej prvej partii som prišiel o vežu zadarmo, keď som si nevšimol, že keď zoberiem pešiaka, tak že strelcovi sa vlastne uvoľní diagonál a môžem mi zobrať vežu. A vieš, čo je to v šachu kritická pozícia? Kritická pozícia je taká pozícia, kde vážne treba veľa rozmýšľať, lebo je to veľmi náročné. Obávam sa, že neviem, ale asi nejaká pozícia, na ktorej záleží v tej partii. Poznáš veľmajstra Šachuľka Matového? Poznám, to je výborný hráč, ten má elo okolo 3500, je majster tohto vesmíru a blízkeho okolia. Áno, ale neviem, že to je veľmajster. Poznáš Eiffelovkové otvorenie? Nie. O to som ešte nepočul, ale ak je, tak sa rád pozriem. Nepozrieš si ho, pretože to bol chyták, také otvorenie neexistuje.